Kultúrne podujatie Deň matiek pripravilo mesto Prešov v sále PKO pre prešovské mamičky. Tradícia, ktorou každoročne vyjadrí svoju vďaku i úctu prešovským seniorkám, prišiel podporiť viceprimátor mesta Prešov Štefan Kužma. Milé mamičky, mamky, mami. Mama, kratučké a milé slovo, slovo, ktoré sa každé batoľa naučí ako prvé. Zúčastnené prevažne ženské publikum si po príhovore vychutnalo darček v podobe ľudových spevov a tancov prešovských folklórnych súborov Šariš a Rozmaria. V jednu chvíľu ľudová hudba rozospievala o slávenkyne v celom prešovskom PKO. Príjemný pocit, kultúrny zážitok, ale aj tradičný kvietok si z tejto akcie odniesli prešovské seniorky do svojich domovov. Vážené mami, mamky a mamičky, želáme vám, aby sa vám slova neopísateľnej vďaky za život, výchovu, lásku i obetavosť dostávali nielen v rámci tohto sviatku, ale každý deň a každú možnú chvíľu. Prajeme si, aby ste sa tiež potešili s prejavou úcty i vďaky, ktoré sme vám aj týmto popoludním chceli vyjadriť. A na záver mi dovolte rozlúčiť sa slovami, ktoré povedia azda všetko doteraz nevypovedané. Buďme radi, že na tomto svete nie sme sami a vieme si úctiť slovko mami.